Zakaz. Hadi grup atsın. Şurada. Ah, boş olmaz. Nečakaj s tým. Všetci sa potom stiahnu k nám.
Fecho! Entra aí, Tulay, o que mais viu, Abili? Peťo Klenár! Prečo teraz cez stred? Pojďte, čo z toho je teraz! Hola som, ja som je po kraju! Prdele! Medzi nimi. Naša lopta, chalani. Čakaj! Poď vyššie, poď vyššie! Poprebená
Hráči Jirisko. Do pohybu, nemá s kým hrať. Dobrý. Poďte vyššie, poďte vyššie. Poďte, tam páte do toho. Zavrime, preberme. Vystrelí hlavne! Poďme, dať go, poď! Dobre si to preberme, musí byť naša. Thank you.
keď mi to lopta. Paťo, Paťo na kraj, Paťo! Dostaňme sa viac do hory, chalani. Poriadne na toho kopni, radšej to daj zabranie. Dobrý boj, dobrý. Tam.
neuveriteľné, čo vy strájate vzadu teraz. Čo vy strájate? O 100%, stále 100%, makáme. Stred pod kontrolou. Preberte si hráčov. Adam, hráčov si preberte. Preverme to, malo by to jednoho, ale
Dobre! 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 Ej! Dobre! Dobre!
Mal si úplne voľného na toho, Vasko. To si aj pýtal. Poďme Bieli, poďme Bieli. Pýtame hneď Vasko. Ostiani, hráte med prede svetí! Hore poď, hore poď! Prebrada naša musí byť, buďme dôslední. Thank you.
konca vidíme. Opom si to. Poď, je to tvoja strana, poď! Thank you.
za ním. Jedný stoj. Jestli ti preberte. Thank you.
kaže, ešte sa sústredíme. Chalani, stále 100%, ešte stále sa hrá. A to musí byť. A to musí byť.
zobrať takú stranicu. Dobre, slobodne, všetko dobre, vy uroci. No je Matúš, ty, tu náradí.